Dobrý deň, dámy a páni. Zavolali sme vás dnes sem pretože tomuto nebezpečnému cyklochodníku na Vánskom nábreží odzvonilo. Ubehlo už viac ako 2,5 roka, odkedy magistrát bez verejnej diskusie, bez akýchkoľvek dát a bez prerokovania a odsúhlasenia poslancami svojvoľne vybudoval tento cyklochodník. Je to už viac ako 2,5 roka, kedy mesto nielen ohrozuje na tomto mieste cyklistov, ale zároveň úmyselne komplikuje a blokuje dopravu a núti nás presadnúť na bicykle. Treba zdôrazniť, a možno ste si aj všimli, ako tu stojíme, že polovica cyklistov aj tak jazdí po nábreží. Jednoducho preto, že sa boja ísť po tejto nebezpečnej cyklotrase. Mimochodom, jednej kolegyni zo strany Dunaj pred pár dňami na tomto úseku padol pod kolesa mladý cyklista. Len s veľkým vypätím síl sa podarilo zabrániť obrovskému nešťastiu. A ja každý deň počúvam sťažnosti od Bratislavčanov, ktorí mi píšu a ktorí ma prosia, aby som tento problém vyriešil. Povedzme si teraz niekoľko dát. Minulý rok v júni počas špičky som tu bol na tomto mieste a meral som, koľko cyklistov prejde po tejto cyklotrase. Bolo to 120 cyklistov za hodinu. 120 cyklistov dohromady v obidvoch smeroch. Zhruba ten istý počet ale išiel aj po nábreží. Čiže to je 60 cyklistov v jednom smere. Zobral som si dáta a pozrel som si, koľko električiek prejde v špičke za hodinu. Vynásobil som priemernou obsadenosťou električiek. Rovnaké som urobil aj s autobusmi a počet autobusov za hodinu som vynásobil priemernou obsadenosťou. Zároveň som prirátal počet aut a vynásobil zhruba koeficientom 1,5, čo je 1,5 osoby na auto priemere. A vyšiel mi počet 3300 ľudí za hodinu versus 60 v lete a versus 20 v zime. Ja si myslím, že na magistráte niekto absolútne nepracoval s dátami. Takéto čísla sú neakceptovateľné. Na cyklotrase ide 60 ľudí a na kolajách a v jednom pruhu, v autách a v MHD, musím podotknúť, v MHD ide dohromady 3300 ľudí. Spolu s kolegami zo strany Dunaj deklarujem presunutie tejto cyklotrasy a obnovenie dvoch jazdných pruhov v oboch smeroch, a to už 2 roky avizujem a verejne deklarujem, že to spravíme. Toto riešenie, ktoré ideme predstaviť, navrhli odborníci na základe dát a je realizovateľné a je ústretové voči cyklistom aj voči motoristom. Zásadne tým zvýšime bezpečnosť cyklistov na tomto úseku, zefektívnime dopravu a predídeme zbytočným zápcham. Nový cyklochodník, ktorý tadiaľto povedie, bude oddelený a bezpečný pre všetkých. Cyklochodník začne pod novým mostom, kde pôjde v úseku, kde je tráva poza lavičky a zhruba 2-metrovej šírke. Bude prirodzene oddelený od zóny, kde chodia ľudia, od chodníku tými lavičkami, plus tam budú oddeľovače. Ďalej pôjde cez malé parkovisko, ktoré je oproti hotelu Devín, kde zaniknú 2 parkovacie miesta. Ďalej bude pokračovať zase poza lavičkami, v mieste, kde sú tieto veľké krásne tuje, ktoré sú presne tam, ktoré môžete vidieť. Našťastie nebude treba vyrúbať ani jeden strom, ani jednu tuju. Ďalej pôjde v tomto úseku, kde budú spomalovače, kde bude jasne vyznačené, že cyklisti musia spomaliť, aby neprichádzalo ku kolíziám s chodcami. Na istom krátkom úseku bude tento cyklopruh zmiešaný, budú cyklisti a chodci. Ďalej bude pokračovať tam cez parčík, kde bude takisto parčíku 2-metrový pás pre cyklistov, ktorí budú jazdiť v oboch smeroch. A opäť nebude musieť prísť k výrubu ani jedného stromu. A ďalej bude pokračovať pri osobnom prístave po Fajnorovom nábreží, kde sú 2 varianty. Jedna varianta je, že pôjde po ceste, ktorá je extrémne málo, teda je veľmi málo frekventovaná. Bude tam znížená rýchlosť na 20 km za hodinu a cyklisti budú mať prednosť, bude to veľmi výrazne vyznačené. Alebo bude varianta, že zaniknú parkovacie miesta a pôjde to v mieste, kde je dnes poslušné parkovanie. Tieto 2 varianty ešte samozrejme, že neskôr na magistráte zvážime. Som presvedčený, že tento cyklochodník bude oveľa populárnejší, bude bezpečnejší a na konci dňa sa bude každému výrazne viacej páčiť.
či už cyklistom alebo motoristom. Chcel by som zdôrazniť, že ja nebojujem proti cyklistike, práve naopak. Chcem budovať viac cyklotrás, ktoré budú bezpečné, oddelené a hlavne budú na seba nadväzovať. Odmietam pokračovať v zaužívanom trende, ktorý priniesol na magistrát Matúš Valo. O takýchto výrazných zmenách v našom meste musia byť Bratislavčania informovaní vopred, rovnako ako aj poslanci mestského zastupiteľstva, nie z médií, ako to bolo v tomto prípade. Riadenie mesta a zásahy do dopravy musia byť transparentné, efektívne a musia sa pozerať najmä na bezpečnosť a fungovanie dopravy. Preto by som vám veľmi rád zodpovedal na otázky, aby tu neostali žiadne pochybnosti o tom, že toto riešenie, ktoré som práve predstavil, riešenie tohto nešťastného stavu, ktorý tu musíme trpieť už 4 roky, že toto riešenie je to správne riešenie.